a panorámou som veľmi spokojná, len to, čo je ako, no, keď, čo sa udeje v meste, ako po stránky policajtov, tak to potrebujem, aby panoráma dlhšie nahala vysielať, aby som to začala prečítať. Tak do tretice na obrazovke tento týždeň, ale pokiaľ sa teda vy nič nebudete pýtať, tak v najbližšej dobe ma už dlhšiu dobu neuvidíte na obrazovke. Nič menej, mám radosť z takýchto divákov, z takýchto našich respondentiek, ktoré aj keď teda majú nejaké problémy s našim vysielaním, napriek tomu nám zostávajú verní. Tento problém, ktorý nastolila naša diváčka, tak nie je nový. O to vypuklejší bol v minulosti, pred rokmi, pred desiatými rokmi, keď sme vlastne vysielali 100% len v písanej podobe, teda infotextu, tak samozrejme vtedy bol veľmi vypuklý. Vy, čo sledujete pravidelne panorámu, viete, že sme tento týždeň zmenili vysielaciu štruktúru a od tohto týždňa vlastne beží už všetko v živej, teda nie písanej podobe. Jedine, čo nám zostalo, tak je ešte kombinácia živého a písaného spravodajstva. Teda dalo by sa povedať, už len jedna jediná rubrika beží aj písanej podobe. Takže, ale napriek tomu tento problém tým pádom zostáva. Skôr ako odpoviem tejto našej diváčke, rád by som vám pustil jeden starší záznam, ktorý ste mimochodom videli pred pár dňami, ale napriek tomu vám ho pripomeniem, pretože reprezentuje druhú skupinu našich divákov. Aj sa vám niečo nepáči? No ani nie. Niekedy mi vadí, že dlho tam dlho to trvá, kým prejde celý text. Dneska sme takí úplne nahlení, ale všetko to bolo. Tak vidíte, tu by sa dalo krásne aplikovať to porekadlo, koľko ľudí, toľko chutí, toľko názorov a toľko pripomienok a je vám úplne jasné, že nie všetkým môžeme vyhovieť a teda musíme sa stretnúť len niekde v strede, teda nejaký, urobiť nejaký kompromis. Tým, že teda prešli sme už na novú koncepciu vysielania teda v živej podobe a tým, že nám v podstate zostala už len jedna rubrika, tak dúfajme, že tieto problémy postupne, postupne zaniknú tým, že budeme časom vysielať na 100% len v živej podobe, teda nie, nie infotext. Mali sme mnohokrát pripomienky aj na veľkosť napríklad písma aj na farbu alebo kontrast voči podkladu a podobne. Čiže vidíte, že nie všetkým sa dá vyhovieť. Samozrejme, toto je infotext, čo vysielame a nie je to teletext. Veľakrát si to teda ľudia medzi tým mília a teda aj tá funkčnosť infotextu a teletextu je úplne iná po technickej stránke, ale aj čo sa týka komfortu toho, tých divákov, kým teletext sa si volíte v podstate vy, kým si to viete pristaviť, teda predložiť si treba z ten čas toho textu, kým si viete zväčšiť, zmenšiť tie písmenka a podobne. Samozrejme pri infotexte to nie je možné, pretože tie stránky, tie titulky sú vysielané nami a sú tak dlho na obrazovke, ako to dáme, teda naprogramujeme my tu je jasné, že pri takýchto textoch môžeme len treba odhadovať, koľko to trvá takému priemernému človeku. Zvyčajne tie titulky sú nastavené, tie jednotlivé stránky sú nastavené, nastavované od 30 do 45 sekúnd. Takže pre niekoho je to málo, pre niekoho je to veľa. Ja samozrejme aj všetkým tým skupinám, čokoľvek, kdokoľvek pripomínal alebo teda pripomienkoval na, k nášmu vysielaniu, tak samozrejme som to bral do úvahy aj teda verím tým ľuďom, že im to nejak vadí a nejak znepríjemňuje. Len vždy to musel byť, aj to bude musieť byť viac menej kompromis. Kým jednej skupine, ako ste práve videli, ten čas, ktorý, na, počas ktorého je ten text na obrazovke, nevyhovoval z dôvodu, lebo je krátky. Verím tomu, že teda tým starším, tí starší potrebujú dlhší čas, pretože aj tie horšie vidia, aj treba spomalšie čítajú. Tak samozrejme zase inej skupine, možno mladšej, a ja to teda prežením do extrému, ja neviem, 20-ročnej učiteľke Slovenčiny úplne by stačil možno polovičný čas toho textu na obrazovke. A, ale je vám úplne všetkým jasné, že všetkým ale vyhovieť nemôžeme, takže vždy z toho musí byť len a len komu teda nejaké si zhodnutie sa na nejakom si čase. E, samozrejme, stalo sa aj nám niekoľkokrát, že sme omylom tam zadali inú hodnotu v tých sekundách a na stránku, ktorá bola treba Plná, plná zapísaná celá obrazovka, sme nechali len 30 sekúnd a úplne bolo jasné, že aj dobrý čitateľ, rýchly čitateľ to nemusel stihnúť prečítať a opačne stála, stáva sa nám a stalo sa nám a určite sa nám aj stane do budúcna, že stránka, ktorá nie je plne zapísaná, že sú tam 2-3 vety niekde hore, tak sme ju napriek tomu nechali 40-45 sekúnd omylom, samozrejme, nie je to našim zámerom. Hej. Takže, v podstate, čo sa týka riešenia do budúcnosti, no, keď sa rozprávame o týchto chybách, našich chybách, tak to samozrejme sa budeme snažiť čo najviac eliminovať. No a inak už len takú zhovievavosť a toleranciu, pretože toto nie je teletext, ale infotext a vy ako diváci si s tým nič nespravíte a my musíme len odhadovať zhruba, koľko to nechať na tej obrazovke, koľko to priemernému človeku trvá prečítanie a koľko. Tým starším a tým, ktorým to teda trvá dlhšie, kým to prečítajú, tak mám jedine také, dá sa povedať, riešenie. O pol hodinku, o hodinku ten istý text pôjde znovu, tak Môžete si to prečítať potom ešte raz, respektíve dočítať to, čo ste nestihli. Zatiaľ je to jediné riešenie, ktoré v tejto chvíli môžem vám poradiť a ktoré tým, že to naše vysielanie prejde na 100% na živé vysielanie, tak v podstate tieto problémy už ani vy, ani my mať nebudeme.